Miloslav Antal. Antal už je v pokutovom území. Antalov strelecký pokus len do krížov Martina Svatíka. A prvá strela na bránu, respektíve záložník domáceho tímu, ale pozor, na druhej strane úplne osamotená brána, tak čo teraz zahodili doma hostia? Bo s 24-kou Jakub Tancík absolútne... Pekár, opäť Tancík. Tancík už je v pokutovom území, prichádza k pádu. A pokutový kop, 44. minút. Pekár versus Ríška. Štefan Pekár nekompromisne posiela Spartak do vedenia v 45. minúte, respektíve už v nadstavenom čase. Bude rozohrávať štandardku hostí, ktorá aj našla Svatíka. Ešte jeden pokus, žrť! Výborný Ríška! Stále nebezpečenstvo Mijavčanov pokračuje. To je história. Čo je prítomnosť, je útok Čuríka po pravej strane. Jeho prihrávka po zemi iba do Ekbeho, ale hrať bude Pavka. Jeho center, pozor na túto príležitosť, výborný opäť, a pozor. Antalová pekná prihrávka, strela, Kubica so zákrokom, ešte tam trma brma, tak napokon to musel vyriešiť.